A v skrini sú aj spodky. Je to Julova skriňa. To bude dosť veľký problém, hlavne ako tam nájde Julo. No tak nemal tam liesť. Do skrine lezú len milenci. A to len v trápnych filmoch pre ženy. Dobre, idem po neho. Dobre, ako chceš odtiaľ dostať? Neviem, niečo vymyslím, ale kým tam bude Šimon s Julom besedovať, to ešte chvíľu potrvá. Okej, ale dávaj si pozor. Išiel by som s ním, ale musím dávať pozor na teba. Na mňa. A však priznaj sa, že sa cítiš bezpečnejšie, keď je pri tebe poriadny chlop. To vážne? Tak to balíš ženy? Ale keď to robí on, tak to ti vôbec neprekáža, ne? Kto, Krišo? Nie, tvoj fízel. Pri ňom si taká, že hihi, halo. Počkaj, Krišo ide po tebe odkedy? Nejde po mne. No tak, nech sa o to ani nepokúša.